Juhu! Entschuldigung, Nikon už ide na... Entschuldigung. Opa, Dik. To som to Hlavne si vyhodil s tým, že tu nenájdeš ani v žďalke vôbec nie. Zdravím všetkých. Moje meno je Luky a týmto vás vítam pri novom videjku. V prvom rade sa chcem poďakovať za všetky úžasné feedbacky, ktoré som dostal. Veľmi ma to potešilo, tak ako aj všetky lajky a odbery na kanál. Veľmi si to vážim a ďakujem. Pokiaľ by si ma chcel podporiť, tak najlepšie, čo môžeš spraviť, je to, že dáš odber na kanál. Díky moc. A teraz už poďme k tomu videjku. Na dnes sme si pripravili s Mastom nový challenge. Aký? No, bude sa nakupovať. Ale čo budeme nakupovať? Toto najväčšie, čo môžeme nakúpiť. Za 1 frank. Frank je trošku viacej ako euro, čiže až taká veľká vec to nebude, ale presne o to ide, že kto doniesie tú najväčšiu vec, tak ten vyhráva. Masta je už tu, tento raz ho nemusím čakať. Čaute. My sme už niečo rozprávali s Mastom o tých pravidlách, hej. Nemôže to byť niečo, čo sme to hovorili, žiadna šnúrka, žiadny kábel, hej, čo vieš spojiť, alebo čo musí to byť jedna vec. Najlepšie v jednom kuse, ne? Hej, v jednom kuse. Keď zoberieš niečo väčšie, vieš, ty si to musíš zobrať na motorkou. Na motorkou. OK. My sa musíme vedieť odniesť na tej motorke, hej, ale ja si myslím, že to väčšie obmedzenie je 1 frank. Hlavne tu vo Švajci. Ale ďalej čo? Môžeš to kúpiť hocikde, hej. Nemusíš mať bloček, lebo ty budeš mať kameru. Žiadne klamstvá, more. Nope. Ďalej, čo ešte k tým pravidlám? Dáme 45-50 minút? Dáme 50 minút. Dobre, 50 minút, to bude meškať, hej, to by sme ešte mohli, pretože keď budeš meškať, tá čo? Tá v pohode si meškal? Nie. Ja viem. Kto bude meškať, tak z tej veci, čo donesieš, za každých načatých 5 minút 1 cm odpíše sa z tej veci, čo proste donesieš. Chápem. Čiže keď sa mi podarí nájsť vec do 2 cm a prídem o 5 minút neskôr. Máš centimetr. A keď prídem o 10 minút neskôr, tak vlastne som nič nedoniesol. Nič. No dobre, súhlasím. Presne tak. Ďalej, čo ešte môžeme urobiť, môžeme ísť aj na nejaké trhy. Bloček nám netreba. Ale keď to budeš kúpovať niekde v obchode, kde sú pokladne, vieš, a normálny systém, proste ten pokladničník, tak si bereš bloček. Jednoducho, keď je možnosť, bereš bloček. Keď nie je možnosť, bloček ti netreba. Ešte to treba povedať, že vlastne my nebudeme štartovať ten challenge tu na, pretože teraz sa nachádzame trošku ďalej od centra a od všetkých možných obchodov a keďže na to máme len 50 minút, tak my pôjdeme teraz niekde do Baslu na nejaké miesto, povieme, že teraz je štart, pozrieme sa na čas, dohodneme si čas, že kedy tu sa stretneme a ideme každý svojou cestou. Vybavená vec? Pravidlá celkom aj jasné, ne? Sú. Ideme na to, ne? Takže ideme na to. Držte mi palce, môj, nech to vyhrám ja. Takže sme práve tu na našom mieste, veľmi to nevidíte, lebo musíme trošku improvizovať, pretože nemáme toľko kamery, 16 kamier. Tu sa stretneme, teraz to štartujeme. Koľko je hodín, Masta? 18, 15. 19:05 tu na. Ideme na to more. Dobre, Lukino, idem na to. Stretneme sa tu. Ideme na to. Masta musel dávať bomby, lebo on vlastne nestíha, ty vole. On má že vraj nejaký obchod, ja neviem vôbec aký obchod, ale že musel dávať bomby. Opa, Dik. Ty vole, retarder, more. Dik, zapchyne takéto, jak stihnem. Som zvedavý veľmi, že čo donesie Masta, lebo on takedy vie prekvapiť s nápadom, ale takedy presný opak. Premýšľal som nad tým, jak to spraviť. Najlepšie takéto prvoplánové mi vychádza Lidl, ale tak kupovať tašku za 90 rapenov, ako bola by obrovská tá taška. Skôr by som sa zameral na niečo, jak možno bagetu. A mohla by mať zo nejakých 30-40 centy. Ja už mám jeden taký plán, ale neviem, či vyjde. Ono ide o to. Ja idem teraz za kamoškou do reštiky a vyskúšam tam o niečo od nej za 1 frank získať. Ale otázka je, či bude v reštike. Ešte otázka je, či dačo pre mňa bude mať. Keď nie, tak to som prehral, pretože nebudem mať už čas ísť do druhého obchodu, ty vole. Za 1 frank fakt ťažko je niečo kúpiť, ale premýšľal som, že v takomto second hande niečo by to bolo veľké. Tak ma napadla kniha. No najlepšie by bol Atlas, ty vole, lebo Atlasy sú vždy veľké knihy. A to mi nevychádza. Keď sa mi podarí v tom Broky, alebo jak sa to tam volá, nájsť knihu najlepší Atlas do 1 franku, podľa mňa to vyhrám. Takže uvidíme. Ty vole, fakt ja neviem, čo urobím, keď tam nebude kamoška. To je prúser potom. Ale myslíme pozitívne. Všetko dobre dopadne a ja to vyhrám. Ty pána, ešte teraz rozmýšľam, že čo potom, keď to vyhrám. Nemôžem tak až dopredu rozmýšľať, lebo Dik prehrám. Ako myslel som, že čo potom, že čo mu dám za úlohu, alebo čo, ja neviem, to sme sa vôbec inak nedohodli. Chcem vás, more! Ty pána, ja som si to privolal do tú zápku, určite. Ale nie, ide to dejak. More, ty čo si stal? 19:05, no to ešte aj kávu vypijem. Calzone bella vita. A Dik ešte by mohla dať do tej krabice kúsok paradajky.
Hral na trúbku, tup, hral na trúbku, hral. 18:24, to je dobré. My som chcel vedieť, kde je teraz tak Masta, že kde on išiel, by ma zajímalo. Obla, ja som to toto keď ma teraz tak dovidel, ma zabije. Keď tam nie je policia, všetko legál. Picino. Takže sme tu sme pred reštikou. Tu nechám príľbu všetko. Dúfam, že mi to nezmírne more. Napijem sa. Motorku mohol som vypnúť, ne? Dobre. Dúfajme, že nám to porieši, toto, čo chceme. A všetko bude fasa, ty vole. Čau, Monika. Halo, tame. Hej, čau. Hej, kamoška, more, čo ty tu robíš? Hey Marie, wie geht's Marie? Ciao Tonino, wie geht's? Entschuldigung, ich hab... Ciao, wie geht's? Alles gut? Gut, und dir? Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Ich habe eine große Bitte an dich. Ja. Ich mach mit Lukas eine Challenge. Ja. Irgendetwas für 1 Frank, das Größte, was es gibt. Ich habe überlegt, vielleicht Karton für Pizza kannst du mir verkaufen für 1 Frank, oder? Das ist schon groß, oder, glaube ich? Ja, aber wie groß muss das sein? Für was? Ich weiß nicht, je nachdem, was er bringt. Una cosa grande da portare per 1 franco. Deve comer Bis una 1 cosa franco. grande fino a 1 franco. Pizza carta, sì, o 3 palloni. Pallone, allora Karton. Ja, perfekt. Und noch letzte Bitte. Konntest du mir das vielleicht tippen? Für 1 Frank. Wäre das möglich? Das wäre super. Tipptopp. Ich bin schon neugierig, was er bringt. Počkaj, ich hab vielleicht auch Milch. Ja, gut. Tipptopp. Dai, Tipptopp. Nein, nein, ich muss. nein. Doch. Gib mir diese Münze. Dann hast du diese Münze weg. Perfekt. Vielen lieben Dank. Ich schaff das schon irgendwie. Hey, danke vielmals, Monika. Sehr lieb. Tschüss. Ciao. Danke, ja, ich hoffe auch. No, takže máme kartón. To nemôže vyhrať, more. Ako on keď teraz donesie čo väčšie ako mám ja, tá ja už potom neviem. Tuto je Job. A vyzerá byť otvorený, ideme rýchlo. Toto som nechcel, toto dúfam neuvidí. Uvidí, sakra. Super. Toto som presne nechcel. Škoda. Brodsky geschlossen. 4 minúty som tam. To vyzerá dobre. Ideme to skúsiť. Ty vole. Tak tu. Hej. Tip-top! Vybavená vec, more. Tí ľudia si budú myslieť, dikta, toto je pizza, jak bude vyzerať, more, keď on príde domov s pizzou? Tip-top, tá už len sa dostať tam. No doriti, toto nie je dobré. Počkaj, skúsim to dať ešte hlbšie. Tik tam. Top! Mám všetko, aký sa cítim prázdny. Rúbsak mám, nemám zaťahnutú prilbu, samozrejme. Dobre, aspoň mám času teraz, čo som to chcel, prilbu zapnúť, dobre, áno. Tip-top. Nevyzerá to čudne, nie? Dobre, však pizzu, nie? Aspoň budem vedieť, jak mám dnes domov pizzu. Pôjdem raz na pizzu. Aspoň mám odskúšané, že dá sa. Ty vole, tak ma tlačí toto. Však on až kde ide, ty vole, táto jak? Jo, to nie je dobré, veľmi nedobré, ale táto už vydržím dajak, nie? No furt mám flipy, že keď nastúpim na motorku, či mám peňaženku, či mám telefón, či mám tamto, non-stop sa šmatram po vreckách, hneď keď vyrazím na motorke. Sypaná, ale celkom v pohode sa ide s tým kartónom, mohol som dať čo väčšie zobrať, keby som bol vedel. Nejaký väčší kartón, tik by som priviazal na seba more, všetko by som vyhral. Ale som veľmi zvedavý, s čím príde Masta. Ja už ani nemusím stresovať, že ja som doraz tam. Som veľmi zvedavý, že Masta jak to stihne, lebo ja som išiel smer mimo mesta. Lenže on keď išiel smerom do mesta, táto konec. Takže uvidíme, no. A je to v suchu. A je to v suchu. A je to v suchu. Čau. Jak príde, už še budem smac, že prehral. Som bar zvedavý, čo ho napadne chlapca. Ale dobre, my už sme tu. Dobre, nikto tu není, more. Výborne, sme tu perší.
No ľudia, ja už som tu. Motorka stojí. Haha, to čakáme. Tip-top je to otvorené. Asi bude šťastie. Darf ich kurz? Jo, noch 8 Minuten. Top. Darf ich kurz, können Sie mir kurz helfen? Ich habe so eine Aufgabe. Also, ich habe eine Challenge. Also, ich mache eine Challenge. Ich muss nur für einen Franken etwas Großes kaufen. Get out of here. Get out of here, man. Ich hab gar nichts für einen Franken. Gar Schade, nichts. schade. Okay, danke vielmals. Groß ist schon gar nicht. Ich meine so wie, weiß ich nicht, Nein, Pflanz oder so. Habe ich leider nicht. Gell. Gut, trotzdem Dankeschön. Dobre, volá sa to neúspech. Škoda. Nešlo mi toho, tak jak som to plánoval. Ja sa rýchlo pozrieť jak naspäť. A kde je také Lidl asi? Už strácam čas. Veľa času. No ľudia, Mazda má ešte 4 minúty. Takže čakáme ďalej, čakáme. Tento challenge mi nevyšiel. Rovno ideš mi pod motorku, ty homoš. Nič, takže môj plán je momentálne teraz taký, že sa vraciam naspäť. Je tam Lidl hneď po strane. Idem nájsť bagetu za 1 frank. Je 19.05 a Mazda tu nie je. Teda musí mať väčšiu vec ako ja. Už minimálne o 1 cm. Ty vole, není tu. Ja dúfam, že sa neroztrepe tak, len aby to stihol, alebo čo. Nedokončím video. Sa mi to tam dodžubkalo. Červenú zoberiem. Jak dobre. Celý čas rozmýšľam nad tým, čo asi taký on vymyslel. Tuto parfum a ideme do Lidlu. No ľudia, Mazda meška už 10 minút, takže už minus 2 cm. Čakáme ďalej. Skončili sme v Lidli. To som nechcel. 1,15. Ešte ani bageta nestojí frank. Takže sme sa prenatali. Za čo za frank? Tak už jak dlho čakám tu more? Kde je? Tu by mohlo volať, čo by tu za frank. 4,99, 2,99 frankové záležitosti. Mohli byť tu. No nič, asi som to prehral. Moreca, kde je to ten chlapec? Čo by mohlo stať frank? Pána ešte aj blbá kefka do hajzla stojí 2 franky. Kámo, zúfali som. Servietky za 99. Z toho, keď mi stiahne zo 3 centy, tak furt dačo mám. Opla, tak toto som nechcel. No nič, poďme platiť. Tak poďme dokončiť výzvu. Som zvedavý, s čím došiel. Neznášam prehrávať, ale tentokrát som prehral na plnej čiare. Katastrofa, kámo, uvidíš. Tu je Mazda, tu je! Dobrý deň. Hovorím, on už tu čaká minimálne civoha, už od pol. No, prišli sme si po tú prehru práve. No tak čo? Nevyšlo tak, jak sme čakali. Čo sa stalo? Prvý brokli, či jak sa to volá broky, zavretý. Som nestihol. A druhý, čo som si vyhľadal na nete, bol otvorený do 7, ale keď som tam prišiel a spýtal sa ho, či nájdem u neho niečo za 1 frank. Snažil som sa, že mám challenge jedno s druhým, že musím do 1 franku nájsť niečo veľké. A už som nestihol povedať, že čo mám v hlave, vieš, som, lebo on ma hneď vyhodil s tým, že nie, tu nenájdeš nič za frank, tu nie nič za frank, ani už veľké vôbec nie. No, dobre, no, ideme si ukázať teda, čo sme našli. Servítky. Kamo, za frank servítky. Bolo, na cenovke bolo 99 rape, ale pri pokladni som platil len 95. Mrzí ma to. Servítky. Mám len fľašku. Ukáž. Čo má? Krabicu od píce. No tak to vyhral. Tá vyhral. Ešte si zober, že ja keby si prišiel neviem s čím. Toto je moja veľkosť. No veď to bol môj plán. Zobrať Atlas a otvoriť a toto by bylo také isté, jak toto. To bol môj plán. Počúvaj, ty si úplne na nejakého Karola More tam natrafil.
Nebol príjemný, ale ja tomu aj rozumiem. Bolo to 5 minút pred záverečnou, už balili veci a keby sa im mal ešte venovať, že toto ti spravím cenu, no ja neviem. To už ani nebudem odratávať, ne, že tie centimetre. Ale teraz vieš čo? Keďže som vyhral, čo budeš? Čo keď ti vymyslím s tými servitkami? Daruješ to ľuďom. Dakomu, čo tu pôjde okolo, to daruješ. Hoci kto. Dobre. Entschuldigung, Entschuldigung, darf ich kurz? Darf ich nicht. Počúvajte ma dneska všetci nejak ignorujú, alebo čo? Už nepôsobím seriózne, tak staro, vieš, tak dôveryhodne. Nie, nevyzerá staro vôbec. Sivé vlasy majú aj 18 ročný. No, takže tak. No dobre, to čakáme. Jak by si daroval ty toto krabicu? To ty by si to musel vymyslieť, že to darovať. No nič, počkáme si na takoho, ne? Entschuldige, darf ich kurz stören? Darf ich kurz stören? Ich habe so eine Aufgabe und ich habe schon verliere. Darf ich Ihnen das schenken? Und das werde das für mich alles einfach erledigt. Ja? Bitte schön. Danke sehr. Haben Sie mir sehr geholfen? Danke sehr. Juhu! Jak sa môžeš, Lukinko, ešte viac trapnejšie cítiť, jak teraz? Dobre. Takže díky pekne za sledovanie, toto bol dnešný challenge. Ináč, keby ste chceli ešte nejaký challenge, dajte nám nápady do komentov. To je bolo skvelé. Mohli by sme niečo vymyslieť. No a čo, to už nič, už sa len rozlúčiť. Lúči sa s vami ten, čo prehral. Lúči sa s vami ten, čo vyhral. Majte sa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite na odber. Mega si to vážim. Díky moc. Čaute, čaute.